Máme tu nový Brawl Talk, tak sa spoločne pozrime, ako to vyzerá. Dobre, čiže začína nám Brawl Talk. Vidíme tu Dannyho, ktorý je vystrašený. A začína nám Brawl Talk. Máme tu teda nové skiny. Na Lumi. Nitu máme ďalší skin, ktorý bol aj v animácii. Potom tu máme Bula, ktorý vyzerá jak šerif. A potom tu máme Barryho, rozklieskávača. A nové game módy. Máme tu Upside Showdown. Ten bol aj v animácii, to bude asi že Showdown, ale otočený. OK. Čiže počkaj, my, keď budeme hrať ten Upside Showdown a zvolíme si voľakého brawlera, tak v podstate my tam budeme mať akože tie výber, že čo si môžeme pridať. A máme znova takedowny tu budú, čiže plus trofeje. A stage tu budú. A wafle. Tam boli wafle. A čiže tie wafle, tým ako viacej si ich budeme upgradeovať, budeme mať aj free wafle. A bude boss fight naspäť. Tak normálne Brawl Stars sa vráti boss fight. Bude tu Frank, tá skin na Nitu a ďalšie mecha skiny. Leona. Takýto skin Leona, keď si kúpime propas. Archer Queen Penny z Clash Royale. Počkaj. Pozerajte to. Počkajte. Archer Queen Penny. Gigi bude nový brawler. Gigi je nový brawler. Tak, toto bude mega, toto bude mega. Toto budú daily videá z Brawl Starsu, to vám hovorím. Budú Gigi boxy, nový brawler event. Gigi boxy a nové hypercharge prichádzajú. Máme tu teda ešte voľaké questy, nové mega questy. Čiže my budeme dostávať XP doublery do Pro Passu a do Bravo Passu a Star Dropy, keď splníme quest. Legendárny Star Drop za to, že splníme quest. Ešte zmenili pár akože strely a za každú výhru dostaneme jednu Star Dropu. Čiže keď 6 krát vyhráme, tak dostaneme 6 Star Drop. Legendary Star Drop, wafle tam môžu byť, darčeky tam môžu byť, sushi tam môže byť a vracajú sa megaboxy! Môžu tam byť aj megaboxy, ľudia. Je to tam? Megaboxy tu budú. Čiže double quest XP tu budú. Nové trio módy. Trio Gem Grab bude, Bravo Ball bude a nové piny. Ak sa vám toto video ľúbilo, tak určite nezabudnite tam plesknúť like, odber a zvonček a napíšte dole do komentárov, že či sa tešíte na nový update Brawl Stars. Zatiaľ sa majte a čau.